Tak, dobrý postoj, basketbalový. Vystřel to záda. Jemný dotyk prstov. No, ešte na to pozerám sa pred seba. A keď si to korigujem, môžem sa pozrieť na balón. Tak, vydrž to, vydrž, stále dobrá intenzita. Vôbec, keď to spadne. Tak, krútime znova, ale ideme okolo trupu. Okolo kolien, okolo trupu, okolo hlavy. No, furt okolo trupu, okolo kolien, okolo hlavy. Tak, tento bod. Postoj a ideme. Dopredu, výpad dozadu. Výpad dopredu. Výpad dozadu. Jo, myč do kapsy. Predávam si. Stále si to správne prechyť. Tak sa sem točím. Kolo trupu. Kolo kolien. Kolo trupu. Kolo. Tak ideme prihrávky posa telo. Prsiem predávaj. Postupne môžeš vzdialenosť zvýšiť. A potom, keď už ti to ide, tak si snaž aj prihrávať si to. Jo, furt nejaká intenzita by tam bola. Tak, točíme. Kolo hlavy, okolo trupu, okolo kolien. Sme furt v pohybe. Finta, výskok, na zem, finta, výskok, na zem, výskok, na zem, finta, výskočím. Ja už idem, z dola už idem rovno do finty a potom vyskakujem. Do finty vyskakujem. Tak, točím, okolo hlavy, okolo trupu, okolo kolien. Ideme, bočný výpad, jo, bočný výpad, prvá varianta, hore, koleno hore, jo, dole, koleno, tak teraz ťažšia varianta, jo, to je ťažšie, koleno hore, tak to je ľahšie, jo, tak, znova pauza, ideme vrchnú prihrávku, hop, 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 ideme naspäť, doprava. Jo, nedávam za hlavu, ponad hlavu, vydrž to tempo, jo, prihrávka doprava, pred seba, doleva, naspäť, pivotujem. Vydrž to. Ideme toto posledné. Jo, vymen na ruku. Neprestávaj. Tak, vydrž to, vydrž to. Druhá varianta. Ide spredu dozadu. Jo, to si dáme potom na druhé kolo. Ideme znova do finále. Tak, daj si lutať. Pekne cez špičky. Vydrž, vydrž, vydrž. Môžeš zase vyššie. Malinu.